kontakty medzi partnerskými mestami Starou Ľubovňou a Svaliavou obnovilo až nedávne prepuknutie vojny u našich východných susedov. Do mesta na Zakarpatí teraz putovala humanitárna pomoc, ruky si podali najvyšší predstavitelia oboch miest. Komunikovali sme s pani primátorkou, ktorá nás presne požiadala to, čo potrebuje. Nežiadala peniaze, ale žiadala materiálnu pomoc. Totižto mesto Svaliava, ktoré má 16 000 obyvateľov, čelí pomerne masívnemu náporu utečencov z východnej oblasti. Či sa spomínal Charkov, naozaj tá východná oblasť, kde prebiehajú boje. A pani primátorka nás informovala, že takmer 3 000 utečencov, čo samozrejme vyvoláva nápor na potreby mesta, či už je to školstvo, alebo aj zabezpečenie potravín. Zo Starej Ľubovne tak smerovali na Ukrajinu dve veľké dodávky pomoci. Zelenina a ovocie, drogéria, spacáky či karimatky. Mesto tiež zakúpilo napríklad aj dva generátory na výrobu elektriny, ktoré Svaliava zužitkuje pre potreby nemocnice a iných zariadení. Naozaj tu prichádzajú s ničím. Stratili celý svoj život a stratili aj svojich blízkych. A to, že keď niekto teda vytýka, že teda prečo ich máme pomáhať až do takejto roviny, tak toto je veľmi nebezpečné a my si musíme zachovať minimálnu mieru solidarity a ľudskosti. Mesto chce byť nápomocné aj približne 30 rodín z Ukrajiny, ktoré našli útočisko či už u známych alebo neznámych ľudí v Starej Ľubovni. Pomoc chce aj s integráciou detí do škôl a tiež s prácou. Podľa primátora sa ukazujú možnosti v rámci mestskej firmy EKOS či sociálneho podniku VPS. Takmer 85 000. To je počet voľných pracovných miest na Slovensku, ktoré je náročné obsadiť domácimi pracovníkmi. Ako ukazuje súčasnosť, záujem o tieto pozície prejavujú ukrajinskí utečenci, ktorí sa rozhodli usídliť na Slovensku. Pracovať začínajú aj v Košiciach. Aktuálne k dnešnému dňu máme 50 informačných kariet vydaných v Košickom okrese. To znamená, že tí ľudia sa už zamestnali u nás a pracujú v profesiách, ktoré sú nedostatkové na slovenskom trhu, kde slovenskí občania nechceli to zamestnanie prijať. Ide najmä o prácu upratovačiek, montážnych pracovníkov či robotu v gastrosektore. Práve v gastre sa podarilo zamestnať aj Ukrajinke Anne. Do Košíc prišla s dcérou ešte začiatkom marca. Útočisko našla v byte u pani Lucii. Po pár týždňoch jej už ale bez práce bolo dlho. Ja z Ukrajiny. Som z Ukrajiny. Sme ľudia, ktorí nemôžu len tak sedieť a nič nerobiť. Treba predsa živiť seba aj svoje deti. Treba hodovať i sebe. Čo ma prekvapilo, bolo to jej chcenie. Neskutočne rýchlo sa všetko u nás udialo. Anička bola u mňa zhruba nejaké 3 týždne, kým vlastne sme si sadli a povedali sme, že chce ísť pracovať. Anna sa na Ukrajine živila ako podnikateľka. Keď rozmýšľala, čo by mohla robiť tu, aj bez znalosti jazyka, napadla jej výroba pelmeňov. Spolu s Luciou preto rozhodili siete. Netrvalo dlho a prišla prvá ponuka. Náš príbeh sa spojil s pani Annou vďaka Lucii, keď nás Lucia oslovila s tým, že Anna pripravuje vynikajúce pelmene, čo je pre nás taký bratranec pyrohov, alebo ako by som to presnejšie pomenoval. Takže nám hneď ako prvé napadla skvelá príležitosť pomôcť Anne a zároveň mať nejaký nový produkt do našej prevádzky, ktorý bude veľmi príbuzný tomu, čo robíme. Anna tak ráno chodí do výroby a pripravuje tradičné ukrajinské pelmene plnené hovädzím a bravčovým mesom. Spolupráca je veľmi príjemná, je to také srdečné. Nie je to nejaký bežný biznis, ale naozaj je to na takej veľmi ľudskej úrovni. Bez ľudí, ktorí vás podržia a bez ľudí s dobrým srdcom by to nebolo možné. Bez nich je nemožné žiť. Anna je dôkazom toho, že aj keď na Slovensku žije len veľmi krátko, môže byť plnohodnotným členom spoločnosti a jej prínosom. Býva už samostatne vo vlastnom byte, ktorý si vlastne platí sama. Je absolútne členkou spoločnosti, platnou vo všetkom, takže absolútne nemôžem krivé slovo povedať. Barbora Šalgian, Telke. Bardejov pomáha utečencom. Taký je názov iniciatívy dobrovoľníkov z rôznych odvetví, ktorí sa spojili, aby každý tretí týždeň zorganizovali zbierku pre ľudí z Ukrajiny ubytovaných v štátnych a súkromných zariadeniach v našom okrese. Prispieť do zbierky môžete aj dnes od 16. do 18. hodiny v priestoroch komunitného pastoračného centra v Dlhej Lúke na ulici Majer.
Druhá zbierka sa uskutoční túto sobotu v rovnakom čase. Takzvaná riaditeľná starej školy. A ľudia môžu priniesť zdravotnícky materiál, veľké množstvo ďalších vecí, hlavne ktoré sa budú taktiež odozdávať neziskovej organizácii Podaj ďalej Prešov. A to sú najmä nejaké spacáky, stany a podobné záležitosti, ale predovšetkým uvítame trvanlivé potraviny. Taktiež bola požiadavka od týchto zariadení na menej trvanlivé potraviny, ktoré môžu ľudia doniesť, ale prosíme ich o to, aby ich nosili v menšom množstve. Bol som trochu skeptický, že bude toho málo, tak som si vedal, že to ani netreba ľudí pomôcť, aby prišli triediť, ale keď som fakt videl tú klubovňu plnú veci, tak bolo to aj dosť prácne, akože to potriediť. Ale potom, keď som videl, ak sme to boli odniesť, či už tu na Zorničke v Bardejovských kúpeloch, alebo v Bardejove na hotelovke, a potom v Prešove, tak videl som, že naozaj to malo zmysel, lebo to išlo fakt adresne. Okrem materiálnej pomoci dobrovoľníci utečencom sprostredkúvajú aj jazykové kurzy a pomáhajú s vybavovaním záležitostí na úradoch. Konkrétna pomoc poputovala aj tejto rodine, ubytovanej v jednom súkromnom zariadení. Prijechali z Ukrajiny z mesta Mykolaiv. Prišli sme z Mykolajeva. Privítali nás. Vojto nám veľmi pomáha, prináša nám potraviny. Sme veľmi vďační za pohostinnosť slovenského národa. Tiež nám Vojto pomáha hľadať prácu. Nevieme, kedy sa vrátime na Ukrajinu. Veľmi by sme sa chceli vrátiť, ale nevieme, kedy to bude. Ďakujem. Materiálnu pomoc od dobrovoľníkov uvítala aj riaditeľka Strednej odbornej školy ekonomiky, hotelierstva a služieb Jána Andraščíka v Bardejove, ktorá toho času poskytuje ubytovanie 90 utečencom. Veľmi nám to pomáha, pretože nejde, v podstate nejde len o potravinovú pomoc, ale ide aj o kozmetiku, aj o hygienické potreby, takže keď dostaneme nejaké kroasanty, tak tie deti to dostávajú potom ku večeri alebo ku raňajkám. Takže spestrenie tej stravy. Pomáhajú nám aj iné organizácie, hej? Hlavne Salesiáni, musím povedať, že nám veľmi pomáhajú. Pomáhajú nám rôzne základné školy, vyzbierali sa. Gymnázium nám dalo napríklad práčku, sušiaky, takže tí ľudia sa naozaj zmobilizovali, hlavne na tom začiatku a veľmi nám to pomohlo. V podstate, keby sme to nemali, tak by sme to museli nejako zabezpečovať z našich vlastných prostriedkov, ktorých je strašne málo, takže to veľmi vítame. Hej? Pomoc ľuďom z Ukrajiny do veľkej miery koordinuje aj tretí sektor. Bardejovská komunitná nadácia v týchto dňoch vyhlásila grantovú výzvu pod názvom Dobrí susedia. Údaj spred týždňa máme, že je ich okolo 400 ubytovaných v rôznych zariadeniach alebo aj u súkromných osôb. Tento grant je určený práve na to, aby vlastne či už organizácie alebo skupiny jednotlivcov, ktorí sa rozhodnú im pomáhať, aby im mohli pomôcť jednak so zmiernením tých vojnových traum, ktoré zažili, respektíve pomáhali im so začlenením do spoločnosti, do komunity, pomáhali s rôznymi či už jazykovými kurzami alebo seminármi, workshopmi zameranými na poznanie našej kultúry, našich zvykov a vôbec, aby sa prejavili ako dobrí susedia. Grantová výzva je otvorená na neurčito. Maximálna možná suma podpory je 500 eur. Všetky informácie nájdete na webovej stránke komunitnej nadácie. Centrum voľného času v Spišskej Novej Vsi získava v čase krízových situácií nový rozmer. Okrem toho, že s príchodom utečencov začalo so zabezpečovaním programu pre deti v podobe voľnočasových aktivít, či iniciovalo zbierku, dnes vedie aj kurzy pre ukrajinské ženy. Rovnako sme zareagovali na potrebu poskytnúť ukrajinským ženám jazykový kurz, pretože je samozrejme jasné všetkým, že bez jazykových znalostí si budú len veľmi ťažko hľadať prácu. Takže sme dali túto ponuku, zareagovalo na ňu 51 žien. Aktuálne sú títo Ukrajinci rozdelení do dvoch skupín, pričom jazykové kurzy prebiehajú počas celého pracovného týždňa. Dnes sme sa boli pozrieť na to, koľko sa už toho stihli naučiť. Volám sa Olena. Deti ходять до школи. Я Лариса, маю це дві цери і п'ять онуків. Волам Аліна, сам українка.
Мам дзера, мам манжела. Nemám čas. Dnes prebiehal v klube mladých už poradí štvrtý kurz, na ktorom si zopakovali to, čo už stihli prebrať. A teda latinskú abecedu a základy gramatiky. Témy sú vždy zaradené z bežného života, vlastne to, čo oni dennodenne potrebujú. Na námety skôr chodím k ním, kde sú ubytovaní a vlastne podľa toho, čo tam vidím, tak aj takú tému zaradím. Témy sú zo života ako v obchode, varenie, upratovanie, potraviny, proste všetko to, čo oni potrebujú. Vždy ideme metodou od jednoduchšieho k zložitejšiemu. Čiže postupne všetko rozvíjame, aby dostali čo najviac informácií a aby si rozvíjali slovnú zásobu. Záujem ovládať slovenský jazyk sa u týchto žien zvýšil najmä kvôli tomu, že si chcú nájsť zamestnanie, čo sa niektorým z nich už aj podarilo. Keďže mnohé sa už začínajú pracovať, tak už ideme aj na túto tému, napríklad pracovná zmluva, čo všetko obsahuje pracovná zmluva, dátum a tak ďalej, všetko, lebo pracovná zmluva môže byť, ale môže byť aj zmluva na dohodu a tak ďalej, takže aj z toho, aby mali slovnú zásobu, by vedeli, čo podpisujú. Už niektoré ženy pracujú, takže aj preto vznikla potreba pre tie zamestnané ženy ešte vytvoriť jeden jazykový kurz v popoludnejších hodinách, keďže toto je v dopoludnejších a oni už pracujú, takže keď sa pozbiera adekvátna skupina, tak otvoríme ďalší kurz v popoludnejších hodinách. Jazykové kurzy vedú dôchodkyne v rámci dobrovoľníckej činnosti, vďaka čomu sú pre ukrajinské ženy bezplatné. Lektorka Salanciová sa k tým dostala úplnou náhodou. Ja bývam na Ferčekovciach, keďže tieto žienky bývali v Prednej Hute, tak jedna z nich hľadala zastávku autobusovú. Ja som išla okolo, tak som im ukázala, kde, a keďže mali sme pol hodinu času, začali sme rozprávať a pýtala som sa ich, že čo potrebujú. Oni povedali, že potrebujú učiteľa. Tak dobre, no tak ja som 44 rokov učila, pôjdem do centra a opýtam sa, či ma potrebujú alebo nie. Aj keď mnohokrát jednotlivým slovám rozumejú, problém im robí samotná komunikácia. A toto si na Spiši zatiaľ obľúbili najviac. Veľmi príjemní, dobroprajní ľudia. To, ako sa k nám postavili, je veľmi príjemné. Chce sa mi plakať. Sme veľmi vďační. Sobota patrila v dome tradičnej kultúry Gemera rodine. V tradičných dielňach sme sa mohli naučiť rôznym remeslám. Deti môžu sa zapojiť a vyskúšať si techniky plstenia, drôtovania, modelovania z keramickej hliny a pozrieť sa, ako sa tká na tradičných krosnách a vyrobiť si trebárs, ja neviem, alebo malovať vajíčko, vyrobiť si rôzne dekoratívne predmety zo šúpolia alebo urobiť si, utkať si jednoduchý náramok. Trebárs dokonca chlapci a chlapi určite sa potešia tomu, že môžu si vyrobiť svoj vlastný korbač z prútia. Nuž, a ja si myslím, že ten deň je taký, ako sme si predstavzali. Účasť bola naozaj veľká. Detičky sa veľmi tešili, že si môžu domov odniesť svoj vlastný výrobok a dospelí mali slzy šťastia na krajičku, keď videli, ako sa ich ratolesti učia tradičným remeslám. Som veľmi rada a veľmi vďačná všetkým tým, ktorí s malými deťmi prišli sem a starí rodičia, ktorí prišli sa pozrieť jednak do nášho znovu otvoreného domu a na aktivity, ktoré sme pripravili. Perfektne. Dobre, tak takto. Na spravu. Vidím, že všetkým sa páči a mne osobne určite tiež. Chcem si vyskúšať pletenie korbáča, to som nerobil asi 30 rokov, tak uvidím, ako mi to pôjde. A taktiež som rád, že sa zachovávajú tradície a vlastne mnohí ľudia si môžu pozrieť, ako niekedy bolo, alebo aké tradície ešte možno mnohí udržiavajú, a je to naozaj dôležité, aby sme si zachovávali
to, čo v podstate naši predkovia vytvorili a ako žili. Rušno bolo v každej jej jednej dielni. Vyrobiť svoje vlastné vajíčko, barančeka z hliny, ale aj bábiku zo šúpolia či korbáč si chcel každý. Záujem detí a radosť z ich očí len tak sršala. Teším sa, že máme taký priestor, že je takáto možnosť a odporúčam každému využiť. Ja som veľmi vďačná a rada a ďakujem každému, kto sem prišiel dnes. Po Tatranskej knižnici strávili deti 1. aprílovú noc ako z rozprávky. Zážitková noc s Hansom Christianom Andersenom sa v túto noc konala v Českej republike, na celom Slovensku a nechýbala ani u nás v Poprade. Noc Andersenom sa koná pravidelne každý rok s cieľom zvýšiť čitateľskú gramotnosť detí a takouto zážitkovou formou ich priviesť k čítaniu. Pre deti bol pripravený zaujímavý program. Deti sa dozvedeli, kto ten slávny spisovateľ vlastne bol a aké rozprávky sa nachádzajú v truhlici jeho tvorby. No a čo to prezradili aj nám? Pamätám, že sa narodil 4.2.1805 a že zomrel 4. v roku 1875. Netrápte sa, deti, ani my si tie roky nepamätáme, ale rozprávky by sme nejaké vyhrabali v pamäti. Napísal knihu Dievčatko zo zapálky, Miška Rede Káčatko a Císarove nové šaty. Bol to slavný spisovateľ a ešte dnes čítame od neho rozprávky. No a dozvedeli sme sa ešte o niečo viac. Ja som už v telke tretíkrát. Prvýkrát som bol, keď som sa narodil, lebo som sa narodil ako prvý Popračan 1.1.2013 a teraz som prišiel na noc s Andersenom. Ja som dnes tu prišla, že by som niečo zistila o Christianovi Andersenovi a prišla som si tu aj užiť s deťmi. Presne o to išlo, aby mali deti naozaj zážitkovú noc. Nezostala však len pri rozprávkach. Deti si vlastnoručne ušili aj rozprávkové kostýmy a tak cisárovi pribudli ďalšie nové šaty. Tie kostýmy sa mi veľmi páčia a tie rozprávky tiež. No tak mne sa tu fest páči, bo môžeme tu si urobiť kostýmy a ja som rád, že som prvý deň v telke. Ďakujem. To som si vyrobil sám kostým. Mi pomáhal aj Pečko, aj Emka. To sú moji noví kamaráti. Ja som si ušil plášť a rukav. Našla som si kamarátov, tých, čo majú plášte, čo teraz hovorili a sa mi tu páči, že tu budeme mať diskotéku a vytvárame tu. V neskorších hodinách boli pre deti pripravené aktivity a hry s tematikou ľudových rozprávok. No a len čo si deti naozaj užili, prišiel čas, aby si Hans Christian Andersen oddýchol na polici a s ním už aj o niečo múdrejší a predsa aj unavenejší naši malí čitatelia. Deti, ďakujeme, boli ste skvelé. Zima sa skončila, no Kežmarský rybník Zlatná bol ešte 1. apríla pokrytý námrazov. Tunajší rybári sa však aj napriek tomu pripravujú na začiatok pstruhovej sezóny. Tá sa začína 16. apríla. No a v tento deň sa tiež konajú aj prvé rybárske preteky. Máme preteky muškárske na Zlatnej, ktoré sú bodované. Body sa rátajú do ligy a potom o týždeň na to je Kežmarský pstruh pre našich členov, kde takisto sa budeme snažiť uloviť nejakého toho pstruha, ktorý tu bude ostal ešte z minulého roku, alebo bude tu zarybnené pred pretekmi týždeň alebo dva, aby bolo čo chytať, aby nás len žabky neotravovali. Ešte predtým, než zhruba 800 členov miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu uvidíme na tunajších rybníkoch, čaká ich aj spoločné stretnutie v Mestskom kultúrnom stredisku. Okrem iného nás čaká aj tzv. Výročná členská schôdza. Toho roku, po 4 rokoch, sa na nej uskutočnia aj voľby do orgánov našej organizácie, voľby do výboru miestnej organizácie.
a voľby do kontrolnej komisie, kde si naši členovia, ktorých týmto pozývam na túto schôdzu na 9. apríla o 8. do veľkej sály kultúrneho strediska v Kežmarku na Starom trhu, aby sa zúčastnili tejto svojej možnosti ovplyvniť aj ďalší chod týmito voľbami v našej organizácii. Viem, že napríklad rybári sú súčinní s mestom Kežmarok v tomto roku, keď Kežmarok získal aj titul Európskeho mesta športu. Akým spôsobom ste sa do toho zapojili? Všetky naše súťaže, všetky naše rybárske preteky toho roku organizované sú zaradené do tej kategórie športových podujatí v rámci Kežmarku Európskeho mesta športu. Objavte nový Citroën C3 Aircross SUV. Nadácia PSK pre podporu rodiny sa angažuje aj v pomoci ukrajinským utečencom. Vďaka sponzorom a donorom pomohla s dovybavením krajských ubytovacích zariadení elektrickými spotrebičmi a zabezpečením zdravotníckeho materiálu. Nadácia schválila 4. apríla na pomoc utečencom 27 000 eur, ktoré dostala ako finančný dar od slovenského sponzora. Financie budú využité na zabezpečenie ubytovacieho zariadenia pre utečencov v bývalej budove Strednej odbornej školy dopravnej na Konštantínovej ulici v Prešove a v ďalších ubytovacích centrách, ktoré kraj zriadil. Poslanci krajského parlamentu schválili na svojom zasadnutí 4. apríla predloženie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku na realizáciu dvoch projektov. Tie sa majú realizovať v Spojenej škole Ľudmily Podjavorinskej v Prešove do konca roka 2023. Rovnako schválili aj 5% spolufinancovanie zo strany župy v celkovej výške 43 500 eur. Prvý projekt je zameraný na budovanie dvoch odborných učební. Ide o učebne pre elektrikárov a
odborné teda pracoviská. Takisto v rámci projektu by sa mala riešiť aj revitalizácia vonkajších priestorov nejakým športoviskom a oddychovou zónou. Druhá časť alokovaných finančných prostriedkov vo výške 300 000 eur bude smerovať na vybudovanie talent centra, ktoré bude prioritne pre žiakov 7. až 9. ročníka, aby sa správne vedeli rozhodnúť, pre ktorý typ školy, respektíve aký odbor alebo študijné zameranie by si chceli vybrať. Financie chce kraj na tieto projekty čerpať z integrovaného regionálneho programu a sú vo výške približne 870 000 eur. Ide o zdroje, ktoré kraj nepoužil pri realizácii iných projektov v oblasti školstva v rámci iniciatívy Catching Up Regions. Spolufinancovanie bude zabezpečené z rozpočtu PSK. Hornozemplínska knižnica vo Vranove nad Topľou dosiahla historický míľnik. 1. apríla bolo presne tomu 100 rokov, kedy vznikla. Vtedy ako matičná knižnica. Miestny odbor Matice slovenskej vo Vranove nad Topľou zriadil prvú slovenskú knižnicu vo Vranove nad Topľou. Tie prvé knižné zbierky boli jednak z Martina, z ústredia Matice slovenskej, jednak ako knižne dary. 100 rokov to sú pevné korenie, na ktorých Hornozemplínska knižnica rastie. 100 rokov je dobrý základ. Skvelá minulosť, je na čo nadviazať. Nebolo nám súdené, kruh sa zavieral. Dnes je Vranovská knižnica jednou z 8 krajských knižníc a zároveň plní aj úlohu mestskej knižnice. Počas roka pripravuje celú škálu podujatí a aktivít na podporu čítania pre všetky vekové kategórie. Len v roku 2021 zorganizovala vyše 450 podujatí a celkovo zrealizovala 124 000 výpožičiek. Hrdí sa tiež titulom Knižnica roka 2018. Máme dobrý knižničný fond. O jeho kvalite svedčí aj to, že nás navštevujú aj čitatelia z iných regiónov. Máme 4 500 čitateľov, navštevi knižnicu ročne okolo 62 000 navštevníkov. Je to priestor, kde človek môže získať múdrosť, ktorú si odniesie na chvíľku domov a potom do svojej duše. Od 82. roku som začala chodiť do knižnici a proste ja knihy milujem od malička. 10 ročí tejto knižnici vyformoval mnoho osobností, dokonca aj spisovateľov, politikov, kultúrnych činovníkov. Knižnica vo Vranove čoskoro zmení svoju tvár. Pripravuje sa realizácia jedného z najväčších kultúrnych projektov PSK za ostatné roky, a to modernizácia budovy Hornozemplínskeho osvetového strediska, kde bude sídliť aj jubilujúca knižnica. Čím knižnica získa nový rozmer a navštevníci vyššiu kvalitu služieb, bude to knižnica pre všetkých, knižnica bez bariér. Dnes už knižnica potrebuje o mnoho väčší priestor pre všetky vekové kategórie. Veríme tomu, že nová budova, teda vynovená budova, vytvorí ten priestor, ktorý si doba žiada. Zároveň sa pripravuje aj realizácia projektu multifunkčného centra, na ktorý získala Vranovská knižnica takmer 595 000 eur z európskych fondov. Slúžiť má na zlepšenie podmienok detí a mládeže z marginalizovaných skupín a ich začlenenie do spoločnosti. Do platformy Pomôžme Ukrajine, ktorú zriadila krajská samospráva, sa do začiatku apríla prihlásilo už vyše 200 dobrovoľníkov. Najčastejšie ponúkajú svoje služby priamo na hranici, kde poskytujú pomoc triedením materiálnej pomoci a logistikou. Dobrovoľníci ďalej poskytujú ubytovacie služby, tlmočenie v ubytovacích zariadeniach zriadených župov, služby týkajúce sa napríklad krízovej intervencie, poskytnutia skladových priestorov, administratívnej pomoci, sociálno-poradenskej činnosti, ale napríklad aj písania dokumentov a realizácie aktivít pre deti. Toto vytrezva všetky. Kto si kúpi super rýchly internet a televíziu od UPC teraz, ten dostane hádajte čo? Joplay zadarmo. Jak vieš. Nehrám. Iba v UPC. Novinka Joplay. Exkluzívne na 6 mesiacov zadarmo. Starý sa teší, že teraz bude on rozhodovať, čo a kedy si kúkne. Získate len v UPC.
Перше, я дуже радий, що сьогодні у нас така фундаментальна зустріч. У нас приїхали наші друзі, мадам президент Урсула фон дер Ляєн і прем'єр-міністр Словацької Республіки. Я хочу подякувати зараз прем'єр-міністру. Я знаю, що була зустріч з нашим прем'єр-міністром. Багато речей обговорювали, впевнений, багато речей майбутнього нашої держави. За що я хочу подякувати? Я хочу подякувати Slovak people and Slovak prime minister. Хочу подякувати не за майбутнє, а за те сучасне, що вони для нас роблять. Що стосується війни, повністю підтримуючи нас, нашу позицію, засуджуючи не тільки на словах агресію Російської Федерації, а реально допомагаючи нам зброєю. Я не хочу зараз вдаватись в деталі, тому що деталі вони різні і бувають небезпечні, але те, що нам допоміг прем'єр-міністр, те, що нам допоміг народ, і те, що ви робите крок за кроком для нас, це дійсно для історії нашої держави, для майбутнього держави дуже важливо. Я ще раз вам вдячний за це, і ви завжди тут, наші друзі, і наші гості, які будуть, і я впевнений, відчувають себе як вдома. Ще раз дякую. Дякую. Я би хотів теж з тогто міста подякувати панові президентові Володимирові Зеленському за його гординство, яким веде цілий український люд. А хочу одказати і всім українцям і українкам, що ми дуже вдячні, що бойуєте і за нас, що бойуєте і за наші годноти. Bojujete za slobodu a demokraciu, ktorú aj my vyznávame na Slovensku a sme radi, že demokraciu máme. Aj my sme žili dlhé roky v režime pod Sovietským zväzom. A o to viac si vážime slobodu, ktorú dnes máme, za ktorú vy dnes bojujete. Ja som dnes s pánom prezidentom hovoril o tom, že je pre nás veľmi dôležité a budeme naďalej Ukrajine pomáhať. Pretože ich víťazstvo, ich úspech je úspech pre celú Európu, pre celú bezpečnosť. Zároveň sme sa rozprávali aj o tom, že naďalej veľmi radi pomôžeme aj s opravou techniky, ktorú potrebujú. Ale to najdôležitejšie, čo vidíme, je to, že Ukrajina patrí do Európskej únie. Myslíme si, že má právo na to mať kandidátsky status, a preto sme aj povedali náš príbeh Slovenskej republiky. Pretože ako dobre viete, v roku 1999 sme zmeškali vlak a pripojili sme sa k nemu až v 2001. Ku krajinám ako je Česká republika, Poľsko alebo Maďarsko, na to, aby sme mohli v roku 2004 vstúpiť do Európskej únie. A Európska komisia nám vtedy podala pomocnú ruku, dala nám tú zrýchlenú cestu a vyslala tým, ktorý nám pomohol dobehnúť tie krajiny a dobehnúť to zameškané. Toto je dnes to, čo ponúkame Ukrajine. Aj oni majú právo mať dobehnúť to, čo potrebujú na to, aby sa stali členskou krajinou. A preto sme aj vo Versailles predstavili konkrétny program ako jediná krajina v
na pomoc Ukrajine, aby sme im vytvorili reformný tím a aby sme vytvorili aj fond na obnovu Ukrajiny po vojne. Veríme, že s našou pomocou, s pomocou európskych krajín, ale vôbec celého demokratického sveta, Ukrajina bude a zvíťazí nad ruským agresorom, vyženie ruského agresora zo svojho územia a bude môcť rýchlo obnoviť svoju krajinu aj za pomoci Slovenska, za pomoci ďalších krajín a bude sa môcť stať členom Európskej únie. A k tomuto vám prajem veľa úspechov, veľa šťastia a budeme vám radi pomáhať. Ďakujem pekne. Ďakujem, thank you. Ja chcem tylko dodať, chcem poďakovať Eduardu i vašim národu Словацької Республіки через війну з Росією. Ви знаєте, що тимчасово наші люди поїхали зі своїх квартир, зі своїх домівок, поїхали в інші країни, дружні країни. Я знаю, що у вашого народу, у Словацької Республіки, люди особливо тепло відносяться до наших людей, які тимчасово виїхали з своїх домівок з нашої країни. Я хочу вам за це окремо подякувати. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem. A ja som prinesol pánovi prezidentovi aj pozdrav od ľudí, ktorí z Ukrajiny sú momentálne na Slovensku. Da. A som veľmi rád, že malunky, obrázky a podobne. A som rád aj chcem aj ja z tohto miesta poďakovať občanom Slovenskej republiky, že s takou srdečnosťou prijali našich susedov, ale hlavne našich priateľov, pretože to ste naši priatelia. Ďakujem. Ďakujem. V kúpeľnom ostrove v Piešťanoch, jedinom svojho druhu v Európe, sídli uprostred krásneho parku Medzinárodné rehabilitačné centrum AXIS. Centrum sa špecializuje na neuroortopedické rehabilitácie, ktoré pomáhajú bábetkám, deťom i dospelým žiť plnohodnotný život. Prichádzajú sem klienti s poruchami nervového systému, detskou mozgovou obrnou, genetickými ochoreniami alebo sa tu zotavujú z následkov traumatických poranení mozgu a miechy či cievnych mozgových príhod. Rehabilitačné programy sa zostavujú klientom na mieru a odrážajú ich individuálne potreby. Predtým AXIS je charakteristická vysoká odbornosť a empatia, ochota pomôcť a poradiť. AXIS. Radosť z rehabilitácie. Vítajte, milí priatelia, pri sledovaní KAMU.
relácií o histórii nášho regiónu, o legendách, o dedinkách a ich obyvateľoch a o všetkých tých zaujímavých miestach, ktoré sú nedaleko vás a ktoré možno ešte nepoznáte. Možno tomu nebudete veriť, ale je to už 8 rokov, čo sa stretávame pri zvučke, ktorú budete mať možnosť o malú chvíľu počuť. Za tých 8 rokov vám Kam robil sprievodcu po všetkých dedinkách nášho okresu. Tento rok túto cestu završíme a navštívime tých posledných zopár. Dnešný Kam však bude trochu iný. Dnes pre vás totiž bude Kam sprievodcom po jednom z najkrajších sviatkov v roku, Veľkej noci. Pokojne sa teda usaďte. Začíname. Veľká noc je jedným z najstarších dodnes uznávaných sviatkov vôbec a siaha do predkresťanských čias, ešte pred život Krista. Jeho termín sa určuje podľa lunárneho kalendára a preto nepripadá každý rok na určitý dátum, ako napríklad Štedrý deň. Veľká noc je jediným sviatkom, ktorý svetí aj cirkev a nepripadá na konkrétny deň v roku, ale riadi sa podľa prírodných zákonov, presnejšie splnu mesiaca. Podľa kresťanských cirkví sa slávi v prvú nedeľu po prvom splne po jarnej rovnodennosti. Býva v marci alebo apríli. Preto je aj počasie na sviatky každý rok iné. Nič to však nemení na zvykoch, ktoré sa k tomuto obdobiu viažu a ktoré sa tiahnu stáročiami aj našim regiónom. Spomenúť ich všetky sa jednoducho nedá. Líšia sa podľa dedín i podľa vyznania domácich. Močila vianek v rosole, močila vianek v rosole. Kolotoč tradícií rozbiehajú bahňatka. Rozvíjajúce sa vrbové prútiky svetil kňaz na kvetnú nedeľu modlitbami, kadidlom i svetenou vodou. Po príchode z kostola si ich potom domáci vložili za obraz, do okna, na povalu alebo záhrady na strope, aby nimi chránili dom. Rovnako však mali pomôcť i mŕtvým dušiam, ktorým vraj mohli uľahčiť návrat na zem. Tomu vraj mohla pomôcť halúska na hrobe nebohého. Bahniatka však mali magickú moc i v prvej jamke zasadených zemiakov, či zeleniny, ktorú na kvetnú nedeľu hojne užívali. Najmä tú, pri ktorej si želali, aby čím skôr kvitli. Preto napríklad nejedli kapustu, aby začala kvitnúť čo najneskôr. Ja cílo lápas nebudzem, ja cílo lápas nebudzem. Kvetná nedeľa sa však vyznačovala ešte čímsi. Práve v tento deň sa vraj otvára zem a v nej je možné objaviť poklady. Mládenci preto počas paší hľadali nad zemou malé plamienky, ktoré ich vraj k pokladu mohli priviesť. No tam máte všetko, nič ste nezapomli. Nie, nie. No to šlo poupatrajce, jak porádne dívky. No len chce spokojne užiť sa. A šlo ponáhľajte do domu. Pozrieme. Zelený štvrtok sa v každej rodine začal umývaním. Gazdina musela ešte pred východom slnka poumývať všetok riad, najviac však nádoby na mlieko, aby kravičky dobre dojili. Navyše mala ešte za tmy vyzametať celý dom a dvor. To všetko tak, aby sa ráno mohla ísť poumývať do potôčika, najlepšie tam, kde sa vody zlievali. Mnoho zvykov sa však týkalo i zvierat. Dvere stajní sa natierali kolomažou, ktorá zabránila strigám poškodiť dobytku, kone a kravy mali prekročiť žeravé uhlíky a vajíčko, aby boli zdravé a okrúhle. Kraviárovi v tento deň zamúčili tvár, aby malo mlieko hustú smotanu. To však nebolo všetko. Aby ľudia chodili do domu radi, aby sa v ňom radi stretávali a dievčatá mohli stretnúť rúčik nápadníkov, obsypali sa domčeky nádenými mravčekmi, ktoré vraj domu priniesli aj dobrú znášku vajíčok. Jaké ste šumné dneška! A
Zo zeleného štvrtku na Veľký piatok sa na krížnych cestách stretávali strigy. Každá obec mala miesto, kde sa tak malo diať. Ľudia o ňom vedeli a vyberali sa tam, lebo vraj strigy tancovali tak zaujato, že si pozorovateľov ani nevšimli. Verili, že ich zlo je namierené proti dobytku, preto ten, kto nemal kolomažov natreté chlievy, mal dôvod sa obávať. Práve Veľký piatok bol dňom najväčších mágií. Čary sa spájali hádam s každým úkonom v dome, ale i mimo neho. Hneď ráno vybehli dievčatá na lúky, samozrejme cudzie, a plachtou zbierali rosu, aby susedovej krávke odobrali mlieko a tej svojej ho vniesli o to viac. Na Veľký piatok sa však nesadilo ani nesialo, v tento deň sa zem nesmela hýbať. Práve dnes sa ale štepili stromčeky a ak vám niektorý strom prestal rodiť, vraj z neho dnes stačí odrezať najvyšší konár. Cetko, doma se! Dobrý deň! Ta kde vás od dívky? Ta prišli mi ich hoľať. To ja znam, že naša dívky ta zeška v kostele še zapomne. Hej, ta je každý rok a furt doma sú dať na povale. Nie, nie, to len líce parovci pokúka, zdajte do kostela a ich ni doma. Ta toto vám neveríme my, cetko. No, to len líce lepší popatrieť. Bôd do tvarice a vás olejeme. Mne, starú babu, na starý kolenie. I staré baby šum nemôžu byť. Ja vám v šumne utorím tamice po do druhej chyži ku kostelu popatec. Tam nás žiadnej dívky nič. Tam bus, alebo na liece, alebo olejeme vás. No ale my prešli musíte zašpívať, také pár obci. Nie len tak. Ak to byťar navalali, keď nie ja, to vyšleli z levolera, keď nie ja. Ustavím vše štyrom pecom šandárom, ja vše volám okrovským byťarom. Postavím se štyrom pecom šandárom, ja se volám okrovským beťárom. Milá moja, co si sebe dúmala. Ak ľudia zložili vo Veľký piatok v peci oheň, uhlíky z neho sa nesmeli vyhodiť. Na Bielú sobotu mali totiž veľkú moc. Dávali sa na povalu, na roľu, dokonca i do krtincov. Ich úlohou bolo chrániť dom, úrodu a odohnať všetkých škodcov. A tým pošol Ameriku vandrovať. Milá moja, co si sebe myšlela, keď si zemu pri otáru klečela. Ja myšlela, že... Veľkonočná nedeľa patrila odpradávna jedlám. V posledné dni Veľkej noci sa totiž mal každý dobre najesť, čím mali vyjadriť túžbu, aby boli síti celý rok. Omrvinky zo stola však nikdy neskončili v peci. Tie si ľudia odkladali na liečenie, do siatín, alebo ich dali sliepkam. Tej palenky vám nalejem, takej dobrej našej domácej palenej, že by ste pamätali, co gazda odzivky bývajú. No tá posty perši tebe nalejem. Ty rodina, že by sme mať z nej pohovarali. Na. Ďakujem, ďakujem, co to liece? A ten co za parobek, ty šparádny. Dajte mu, dajte, bo slobodný. A ja mám dva dívky, že by si znal. No to na zdravé chodí. A na to tie vaše dívky. No, tak. Nuža, najkrajšou časťou Veľkej noci bol nepochybne pondelok. Táto tradícia sa vám páči určite najviac. Dievčatá, nebráňte sa.
a keď tak len trochu. Tak to má jednoducho byť, aby ste boli po celý rok krásne a zdravé. Veľkonočných zvykov je obrovské množstvo a každý región Slovenska ich má iné. Môžeme ich deliť na ľudové, prastaré až predkresťanské a tie, ktoré do rôznych náboženských rituálov presiakli práve z nich. Hádam najstarší je vynášanie moreny alebo deda z pravidla okolo jarnej rovnodennosti. Zaujímavé je však aj to, ako oslavujú Veľkú noc iné národy, napríklad takí Nemci, Taliani, Američania či Nóri. Možno sa raz pozrieme na Veľkú noc aj k ním. Určite by to bolo veľmi pútavé, na tú našu Veľkú noc by sme však určite nedali dopustiť. Jej čaro sa totiž nedá ničím nahradiť. We'll be right back.
seriáli Správna trefa sa dnes zameriame na správne triedenie odpadov z plastov. Nachádzame sa v partnerskom meste Topolčany a ukážeme si, ako sa správne triedí a zdá najpestrejšia skupina triedených zložiek odpadov, ktorú tvoria rozmanité odpady z tzv. Obalov alebo z tzv. Neobalových výrobkov. Poďme sa pozrieť spoločne na to. Pravidlom nad všetkými pravidlami je, aby plasty nekončili v zmesovom kontajneri, čo sa žiaľ veľmi často stáva. Ďalším dôležitým pravidlom je, aby sme do žltých kontajnerov, prípadne do žltých vriec, vyhadzovali odpady po spotrebovaní ich obsahu. Práve plasty sú najproblematickejšie z hľadiska množstva tzv. Nečistôt, ktoré sa v týchto kontajneroch nachádzajú a z nich dôležitú časť tvoria práve nespotrebované potraviny. A ďalšia veľmi dôležitá vec je, že 1. januára 2022 sa na Slovensku spustil zálohový systém pre nápoje alebo nápojové obaly od plastov a od kovov. A preto je veľmi dôležité pri triedení plastov pozerať, či na tej fľaši sa nachádza symbol Z. Tieto fľaše treba vracať do niektorého z obchodov alebo do niektorej z predajní, ktoré sú zapojené do zálohového systému a je ich zo dňa na deň viac a viac po celom Slovensku. A všetky fľaše, ktoré nie sú označené symbolom Z, naďalej patria do toho nášho štandardného systému triedenia, teda do kontajnerov alebo do vriec na triedený zber. Pozor, až do konca júna 2022 sa na pultoch stále môžu objavovať fľaše aj bez označenia symbolom Z. A ešte jedna dôležitá vec, niektoré PET fľaše nie sú súčasťou zálohového systému, sú to najmä obaly od mlieka alebo rôznych alternatív mliečných výrobkov, ako je sojové mlieko alebo pohankové mlieko a ďalej sú to aj obaly od sirupu, jedlého oleja alebo octu. Takže vzhľadom na to, že triedenie plastov je pomerne zložité a komplikované a naozaj ich máme veľký počet druhov, odporúčame pri ich triedení nahliadnúť do najpodrobnejšej elektronickej príručky o triedení odpadov, ktorá sa volá Alchymia triedenia komunálneho odpadu. Odkaz na túto príručku nájdete v popiskoch pod týmto videom a tam nájdete detailné informácie, ktoré sú zároveň odpovediami na mnohé otázky, ktoré od vás dostávame na sociálnych sieťach. Správna trefa pre plasty je kontajner alebo vrece žltej farby. Pri najmenšom nálepka na kontajneri musí byť žltá. Plasty sa dnes už len výnimočne zbierajú samostatne v žltých kontajneroch. Na väčšine lokalít sa už triedia spoločne s kovovými obalmi alebo čoraz častejšie v trojkombinácii spoločne s kovovými obalmi a nápojovými kartónmi. Pozor! Do triedeného zberu, teda kontajnerov alebo vriec, nepatria rozmerné odpady, ako je plastový nábytok, podlahové krytiny alebo plastové okna. Takéto odpady z plastov je správnejšie odovzdať na zbernom dvore. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabúdajte stláčať. Staňte sa našim odberateľom a sledujte aj celý seriál Správna trefa. Dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.